Ahojte, kladite si otázku, aký je rozdiel medzi CC krémom, respektíve CC krémom a klasickým tekutým make-upom? A neviete sa rozhodnúť, ktorý z nich si vybrať a ktorý začať používať, respektíve ktorý je vhodný pre vás? Tých možností je samozrejme veľmi veľa. Ale jeden dôležitý rozdiel, ktorý je medzi CC krémom a make-upom, je v krytí. CC krémy vo všeobecnosti majú ľahučkú kryciu schopnosť. A naproti tomu make-upy, tento, ktorý držím v rukách, má napríklad stredne ľahké krytie. Sú rôzne druhy make-upov od takých ľahšie, stredne krycích až po úplne doslova pasty, ktoré vám to prekryjú, čo potrebujete. Ale treba dať pozor, pretože to môže byť vidieť a hlavne na suchej pokožke, šupinkatej pokožke môžu vystúpiť takéto silne krycie make-upy. Tie sa používajú väčšinou pri natáčaní alebo v rámci televíznych make-upov, to sú také tie pastičky doslova. Ale poďme sa pozrieť na to, čo používame my ženy bežne. CC krém je vhodný vybrať si vtedy, ak prvá možnosť, buď máte dokonalú pleť, že nepotrebujete prekrývať. Druhá možnosť, ak máte mladúčkú pleť, mladúčka pleť nepotrebuje väčšinou silné krytie, pretože ešte tá pokožka nie je tak zničená, nemá väčšinou toľko pigmentových škvrn, nemá toľko fľakov ako pokožka, ktorá je staršia. A tretia možnosť, pokiaľ preferujete veľmi prirodzený vzhľad vašej pokožky, že nechcete meniť to, že máte nerovnomerné zafarbenie pokožky, iba tak ľahučko. Ak máte pehy a chcete, aby tie pehy bolo vidieť, nechcete ich úplne prekrývať. Chcete, aby to krytie bolo ľahulinké a naozaj veľmi prirodzené, vtedy je vhodné zvoliť si CC krém. CC krém je vhodný napríklad aj pre dámy v zrelšom veku, alebo keď pokožka je taká veľmi suchá, šupinkatá, že riešite napríklad akné alebo nejaký problém na pleti, tak je dobre začať CC krémom. Tento CC krém, ktorý držím v ruke, obsahuje rastlinné výťažky, 8 výťažkov z rastliniek, takže je vhodný na hydratáciu pleti. Možno by som ho nevolila pre masnejšie plete, tým by sa nemusel páčiť. Make-up, ktorý držím v rukách, tak sú dve možnosti, bude zmatňujúci alebo je rozjasňujúci, opäť podľa typu vašej pleti sa dá vybrať a má stredne kryciu schopnosť. Keby ste chceli silnejšiu kryciu schopnosť, veľmi jednoduchá pomoc, pretože urobíte 2, maximálne 3 tenké vrstvy, nanesiete a vtedy je to krytie naozaj silné. Tento make-up, ktorý držím v ruke, je tiež famózny, pretože neupcháva pory a je v kategórii, oficiálne v kategórii nekomedogénnych make-upov, prípravkov. To znamená, že neupcháva vám pory. Takže ak sa bojíte toho, že budete mať ťažký pocit na pleti a bude vám to upchávať a špiniť, nejak zaťažovať pleť, tak toto je bezzáťažový make-up. Neupchá pory, nemáte tam niečo, čo je navyše, čo by tej pleti vadilo, čo by zanášalo pory. Takže je ľahučky, ľahulinky aj oficiálne v tejto kategórii. Takže odporúčam ho pre dámy v podstate v každom veku a pre dámy, ktoré preferujú také prekrytie, tiež prirodzené, ale také trošku silnejšie prekrytie a potrpia si na také naozaj dokonalej pleti. Na make-upe, ktorý nie je vidieť, ale zároveň na tej pleti je a je ľahučký a keď kráčate cez deň po ulici, tak ani vlastne necítite, že niečo na tej pleti máte. Takže dve vecičky, ktoré odporúčam každej žene a ešte jedna dôležitá vec, dievčatá. Make-up nie je len dekoratívna záležitosť, ale je posledným krokom starostlivosti o pleť každé ráno, pretože robí ochrannú vrstvu medzi vzduchom, pleťou aj pred slnečnými lúčmi. A tento navyše má aj 15 faktor.
Ja pod ne určite odporúčam aj fixačný gel pod make-up, keby ste sa potili počas dňa, tak vám make-up alebo CC krém vydrží oveľa dlhšie.